Priateľstvá a vzťahy pestujú cez internet a sociálne siete. Nepotrebujú sa ani vidieť, ani poznať naživo. Aj takto žije net generácia súčasných mladých ľudí. Sociálne siete ovplyvňujú životy detí a tínedžerov a ohrozujú ich závislosťou. Ako to vyzerá, ak dieťa prepadne online komunikácii? To nám vysvetlí psychológ, docent Juraj Holdoš. Vítajte v klube rodičov, ktorý pripravuje portál eduworld.sk a táto epizóda vznikla v spolupráci s webom beznástrach.online od spoločnosti Orange. Pán Holdoš, vítajte. Pozdravujem. Veľmi zaujímavú tému spoločne rozoberieme a teším sa na všetky informácie, ktoré nám ponúknete. Deti a mladí ľudia sú generácia, ktorá už prišla na svet do mobilovej éry, do éry technológií. Sú možno aj preto ohrozenejšou kategóriou, čo sa týka závislosti napríklad na sociálnych sieťach? Áno, vyrastajú, je to pre nich už prirodzené prostredie. A pre nás starších my sme ten mobil mali v nejakom čase a oni vyrastajú do toho, ale či je to ohrozenejšia populácia, možno preto, že sú mladí a sú citliví, ďalšia generácia bude znovu citlivá, takže nemožno to tak povedať. Pomerne problematickou generáciou sú aj starí ľudia s mobilom a so sociálnymi sieťami napríklad. Mnohí trávime veľa času na mobilnom telefóne alebo na internete, na sociálnych sieťach. Dá sa povedať, že každý, kto je veľa na internete, bude aj závislý? To určite nie. A často sa v médiách o tom hovorí takým štýlom apokalyptickým, že všetci sú závislí a že to skončí veľmi zle, ale nie je to tak. Väčšina ľudí, ktorí používa internet, tak ho používa viac menej funkčne, no ale máme tam skupinu detí, mladých ľudí, ale aj dospelých, aj starších, ktorí ho používajú ako keby nadmerne, môžeme povedať, že problematicky. No a potom je maličká skupina, ktorá prepadne to používanie až do závislosti, kedy môžeme hovoriť, že to je naozaj klinická diagnóza. Je tenká tá hranica medzi tým prepadnutím? Pomerne tenká je medzi tým normálnym používaním a tým nadmerným používaním, lebo to každý z nás, keby sme si prešli možno nejaký ten test tej závislosti alebo tie kritériá, tak by sme sa v niečom našli. Tak skúste povedať nejaké kritériá, aby som sa teda vedela identifikovať. Už roky dozadu profesor Griffiths, anglický profesor, hovoril o 6 znakoch alebo kritériách, ktoré musia byť splnené, aby sme mohli hovoriť o nelátkovej alebo behaviorálnej závislosti, a to je aj určite závislosť na internete, či už na hrách, alebo na sociálnych sieťach, alebo na pornografii. No a prvý ten znak je významnosť tej aktivity pre toho človeka. Že ten človek stále o tom rozmýšľa, stále to chce robiť, sníva o tom, jednoducho je to centrom jeho života, napríklad to online hranie alebo tie sociálne siete. A to je prvý znak. A druhý znak je, že to používa na to, aby si manažoval svoju náladu. Aby je smutný, no tak si niečo pozrie alebo sa zahrá. To robíme niekedy aj my. Ďalší znak je zvyšujúca sa tolerancia. Že aby dosiahol ten taký pocit toho, tak musí ako keby zvyšovať dávku, tak ako pri drogách. No a potom sú samozrejme abstinenčné príznaky, že keď je odobratá tá aktivita, tak ten človek je nervózny. U detí sa prejavuje napríklad, že zúrivosť, niekedy taká podráždenosť, pláč, môže to byť panika, úzkosť, rôzne také prejavy. A hovoríme skôr o tých psychických prejavoch. Nie sú to abstinenčné príznaky tie telesné, ako pri drogách. No a ďalší znak sú narastajúce konflikty. A buď s druhými ľuďmi, lebo väčšinou si to ľudia všimnú druhý, že ten človek to preháňa, alebo sa im nevenuje. Veľmi často to v škole zistia, alebo rodičia, priatelia. Takže konfrontujú to dieťa alebo mladého človeka, že už s nami nie si a tak, a vznikajú konflikty. Ale potom aj taký vnútorný konflikt, že ten človek chce niečo robiť. Napríklad má sa učiť do školy, má nejakú písomku alebo tak, ale ešte si pozrie, čo ja viem, TikTok. No a v ten deň sa už teda nedostane k tomu učeniu. No a samozrejme to vytvára taký vnútorný konflikt. No a potom je ešte taký zvláštny znak, že ten človek sa už ako keby musí snažiť to zvrátiť, nejako to riešiť, zmáže si ten TikTok, alebo
prestane sa hrať online hry nejaké alebo niečo také a potom sa navráti naspäť a ešte často viacej. Volá sa to relaps. Rozmýšľam, či som povedal všetkých 6. Tie sociálne siete majú tie lákadlá, ako prilákať nielen mladých, ale teda aj staršiu generáciu. Ako fungujú? V čom je vlastne to riziko, že tomu prepadnem? Oni v podstate aj sociálne siete, aj hry a v podstate aj tá pornografia pracujú s nejakým typom odmeny. No a náš mozog je veľmi citlivý na odmeny, má rád odmeny. Či už je to niečo nové, alebo niečo zrušujúce, alebo sociálna odmena vo forme napríklad lajku alebo niečo takého. A to sa vtedy, keď to dostávame, tak ten mozog vylučuje isté hormóny, pracuje s dopamínom a s ďalšími látkami. No a v normálnom živote, aby sme dosiahli nejaký úspech alebo niečo také, tak sa musíme snažiť. A potom príde tá odmena a sa cítime dobre a tak. Ale napríklad ten like je v podstate veľmi rýchlo dosiahnuteľný na internete. Alebo to video, ktoré je niečo nové a trvá 15 sekúnd a už potom prebehne niečo nové. No a mozog si na to zvykne. Na to, že dostáva tie odmeny tak rýchlo a keď to neprichádza, tak sa začína búriť, že chce tú odmenu naspäť a tam nastáva ten návyk, a ktorý môže ísť až do toho problematického používania, až do závislosti. No až keď je naplnených všetkých tých 6 znakov a po nejaký čas, niektorí hovoria pol roka, niektorí až rok, tak môžeme hovoriť o závislosti. Ale to je už taká vážna vec, kedy si ten človek v podstate sám nepomôže a bolo by dobré, aby vyhľadali buď rodičia, alebo on odbornú pomoc a naozaj tam nastupuje liečba, psychoterapia a to už je závažnejšie. Ale mnoho z tých znakov, hovorili ste, že všetky musia byť naplnené, ale mnoho z tých znakov, myslím si, že sa v nich nájdeme všetci. Čiže to už poukazuje na to, že nadmerne napríklad sme na tom mobile? To je presne tak, že stačí aj jeden z tých znakov, tak už môžeme hovoriť o nejakom type nadmernosti. No a samozrejme, keď nám to negatívne vstupuje do života, do vzťahov, do výkonu, do nálady, že sa cítime nie taký, plný energie, alebo podráždení sme, alebo niečo také. Čiže keď nájdem dieťa, ktoré sa namiesto učenia na písomku hrá na mobile? No, to nebude taký problém nájsť také dieťa. Ale to ešte nič neznamená, že by to bola nejaká patológia. No, prokrastinujeme aj my dospelí takto občas. No, často poznáme taký ten obrázok, že niekto si drží mobilný telefón a už len ide, že ťuk, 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 ťuk. Čiže čo je taký ten možno najdráždivejší formát pre náš mozog? No, myslím si, že tí tvorcovia prostredníctvom tých krátkych videí našli ten svätý grál. Že na ten mozog to naozaj účinkuje. No ale aj hry niektoré sú tak presne nastavené, že podávajú malé odmeny a často a sú presne nastavené tak, aby ten mozog stále bol ako v zaujatí. Čo je také veľmi zaujímavé, že práve deti s problémami s pozornosťou a s hyperaktivitou, to takéto ADHD, čo sa často hovorí, tak tie nemajú problém udržať tú pozornosť pri mobile. Lebo sa to tak stále mení, že ten mozog ide naplno, úplne sú spokojní s tým. No ale potom, keď zoberieme mobil a to dieťa sa má sústrediť na nebude aj čítanie alebo na niečo také, tak tam nastáva problém. Na druhej strane deti, ktoré nemajú problém napríklad s udržaním pozornosti, nemôže im tieto krátke napríklad striedanie videí rozbíjať tú pozornosť? Zhoršuje tú pozornosť, to je už zistené. Čiže to už je vedecky dokázané, že je to tak. No prečo možno takto? Koľko detí a tínedžerov je ohrozených vlastne aj tým nadmerným používaním? Určite máme dáta. Skúsme povedať možno, že na Slovensku, ako sme na tom a v porovnaní so svetom. Je to podobné ako aj v ostatných krajinách Európy. Z tých našich dát, takých veľkých reprezentatívnych, to vychádzalo v poslednom výskume tak, že okolo 12-13% detí používa ten internet nadmerne. To znamená, že v nejakom čase alebo priestore im to negatívne vstupuje do ich životov, do vzťahov, do výkonu, do emócií, ale nesplňuje to všetky tie kritériá závislosti a len okolo 1% sú tie deti, ktoré sú naozaj také akože vážne, že by trebalo pomôcť. Takže, a takto to vychádza približne aj v ostatných krajinách Európy.
Oveľa horšie sú na tom krajiny Ázie, kde ten tlak na výkon a možno aj tá kultúra je trošičku inak nastavená, až to došlo k takému, že Čína má takú veľmi silnú prohibíciu pri používaní. Čiže nejaké obmedzovanie nariadené vládou? Pri hrách aj extrémne silné. Aj Južná Kórea a takéto krajiny. Tie čísla sa v čase aj nejak menia? Možno zvyšujú? No, zdá sa, že tá pandémia tomu pomohla. Ale tie deti, je pravda, že väčšina detí sa ako keby tešila, že môže ísť vonka a potom ako boli dlho zavretí a deti sú naozaj na sociálne kontakty že to je veľmi dôležitá vec pre nich, tak ako mohli, tak vybehli vonka a boli s mladými, ostatnými, s rovesníkmi a tak je to teda správne, no ale istá skupina tam už zostala pri tom internete viac. Čiže môžeme očakávať, že sa to vráti možno do tých predpandemických čísiel, alebo nie ste taký optimista? No ja v tomto nie som úplný optimista, že tie čísla, čo sme mali napríklad z roku 2018, tak boli také pozitívnejšie a uvidíme, teraz máme nový výskum z roku 2023, teraz analyzujeme data, ešte neviem povedať úplne ako to je oproti 21 a 22 a o pár rokov znovu, keď budeme brať data, zbierať, takže či to tak kleslo pekne. Skôr som taký nie úplne optimisticky naladený, lebo aj z iných výskumov vieme, že to až tak nekleslo. Dá sa povedať, ktorá skupina dospievajúcich je možno najohrozenejšia? No, takí tí adolescenti, ktorí už majú ako keby viacej času a aj viacej takej tej dôvery, že rodičia im dávajú tie mobily a tak tam sa to ukazuje, že je to také výrazné. Samozrejme vysokoškoláci, lebo tam oni majú času veľa, ale už skoro žiadnu takú tú zodpovednosť nejakú. Ale ako náhle dostanú malé deti, typu na, ja neviem, 1., 2. stupni, mobily a hranie alebo napríklad sociálne siete, ku ktorým by ešte nemali mať prístup, tak tam to ide veľmi rýchlo. Lenže tam ešte tí rodičia tak ako keby dbajú na to a úplne nedovolujú všetko. Čiže nejak to priamo úmerne akoby stúpa to ohrozenie s nižším, čím skôr dieťa začne s tým internetom, tým je to ohrozenie vyššie? To sa ukazuje aj z našich výskumov. To je taký dobrý point, že deti, ktoré napríklad mali sociálne siete pred tými 13 rokmi, čo je taká tá akože legálna hranica, väčšina sociálnych sietí má tých 13 rokov, tak vykazovali výrazné emocionálne problémy a ďalšie problémy správaní a tak ďalej, pozornosti. Mm-hmm. Zohráva pri tomto rolu možno rodinné prostredie, v ktorom tie deti žijú, prípadne typ vzdelania, ja neviem, že stredná odborná škola, gymnázium, dá sa to až úplne takto dopodrobná rozdeliť? Takto to neviem rozdeliť. Ani nám to nevychádza z výskumov, že by deti, ja neviem, na gymnáziách boli viacej ohrození alebo menej ohrození. To by som povedal, že to je také plošné, lebo byť online je pre mladých spôsob bytia. A by som povedal, že to je plošne spôsob bytia, že či je to nejaká stredná škola alebo iný typ. Ide mi skôr o to, že či možno tými informáciami, ktoré majú v rámci svojho vzdelania, že či tým pádom si možno viac uvedomujú, že keď som na tom mobile dlho, tak to nie je v poriadku. Možno si aj uvedomujú, ale neodzrkadluje sa to na ich správaní. Ale čo sa odzrkadluje, je to prostredie. Ako ste povedali, že deti, ktoré majú okolo seba takú ochrannú bublinu zdravých vzťahov, tak keď sa cítia bezpečne a prijatí doma a v škole, tak ako keby sa ich nie len tá závislosť, ale aj ostatné veci typu, že zažijú šikanu, ale nedotkne sa ich to tak. Nezničí ich to tak, nemajú nejaké také poškodenie. A toto sa nám ukazuje vo viacerých veciach, že tie zdravé vzťahy aj s rovesníkmi, aj s rodičmi, také domáce vzťahy, že sa cíti naozaj prijatý doma a bezpečne doma, že sa nebojí rodičov alebo nezatajuje a tak. A takisto aj tá škola, keď je tak nastavená, tak je to až taká ochranná bublina. A že sa tak odrážajú tie negatívne veci. Takže, no a opačne, deti, ktoré to nezažívajú, tak sú ako keby vystavené vyššiemu tlaku
alebo na to. To ešte neznamená, alebo to hľadajú inde. Áno. To ešte neznamená, že musí vzniknúť závislosť alebo niečo iné, ale vyzerá to tak. No a ďalšie také ohrozenie je to, čo som spomínal, že napríklad deti s poruchami pozornosti alebo s nejakými emocionálnymi problémami. Keď sa niečo doma deje, také, že rozvodové konanie alebo tak, že sú tam také tie emocionálne tlaky a vzťahové tlaky, tak ako keby hľadajú internet ako spôsob úniku. No a to potom môže ísť až do tej závislosti. Je rozdiel v tom riziku, či to dieťa vytvára obsah na ten internet, alebo si ho len prezerá? Paradoxne je lepšie, keď si vytvára obsah, lebo pritom je aktívne a nie je to takéto pasívne prijímanie, takže ukazuje sa, že tí pasívni, na nich to pôsobí negatívnejšie. Pasívni prijímači a pozerači, neviem, ako to povedať. Áno, sledovatelia. Áno. No len asi potom to zase láka, nie? Že pridávať čoraz viac a viac, aby som mal tie lajky. No. A v podstate každý na 2. stupni základnej školy chce byť influencer a chce vytvárať nejaký content a byť slávny. A je dobré, aby vedeli, že to nie je také úplne jednoduché, že je to v podstate dosť veľká drina, stále niečo vymyslieť a tak akože musia pracovať na tom, ale no určite to vábi. Môžeme hľadať za tým aj možno takú snahu, že vytvárať trendy, že potom budem obľúbený medzi spolužiakmi? Samozrejme, to sedí. Skúsme povedať, s akými problémami sa teda spája to nadmerné používanie. Vy ste vymenovali tých 6 znakov, ale skúsme si to možno tak podrobnejšie rozobrať. Čiže čo prináša so sebou to nadmerné používanie sociálnych sietí, internetu a čo si majú rodiče všímať na svojom dieťati? No, môžeme hovoriť najprv o problémoch v tej psychickej oblasti a môžem to nazvať tak celkovo, že také zhoršený ten well-being, taká duševná pohoda. A keď to rozoberieme na drobné, tak sa nám ukazuje, že vyššie prejavy osamelosti, depresie. Čo je paradoxné, že sociálne siete sú priestor na to, aby sme komunikovali a cez to všetko, keď sa používajú nadmerne, tak tie decká, ale aj dospelí sa cítia osamelo v konečnom dôsledku. Sú sociálne fobické. To znamená, že nechcú chodiť sa stretávať s ľuďmi. Môžu sa tak uzatvárať. Môžu sa tak uzatvárať. A to je taký začarovaný kruh, že to dieťa je možno také plaché sociálne, takže mu to vyhovuje byť na internete, ale tomu spôsobí to, že ešte viacej tam zostáva a už sa bojí vyjsť zvonka z toho. A môže vzniknúť tá sociálna fóbia. Toto sú také už naozaj že vážne signály. Ja som čakala, že mi poviete, no tak dieťa, ktorému musíte 20 krát za deň povedať, že odlož ten telefón, napríklad. K tomu sme sa ešte aj nedostali. Tak poďme na tie ďalšie. Hej. Takže toto sú v tej psychickej oblasti. Potom máme zistené vo fyzickej oblasti. V prvom rade je to spojené s problémom so spánkom. Takým typickým používateľom napríklad na strednej škole je dievča sociálnych sietí, povedzme, že dievča, ktoré internetuje na úkor svojho spánku. Väčšinou je to tak. No a mladí ľudia naozaj potrebujú spať nejaký ten čas, 7 až 9 hodín sa vraví, alebo aspoň 8 hodín. A keďže majú nejaké povinnosti v škole, možno nejaké po obede krúžky a tak to väčšinou do noci sú nevyspaté a potom sú z toho podráždené a znovu sa to sa tak točí. Takže toto sa ukazuje ako veľký trend. Potom menej pohybu, čo môže až dospieť ku nejakej obezite alebo k nejakým takým poruchám. Sú opísané aj také tí hráči, že majú ten karpálny tunel a tenisový lakeť a ja neviem čo všetko, takí tí silní hráči počítačových hier. Takže aj takéto môžu nastať. No a potom problémy vo vzťahoch, či už s kamarátmi alebo v rodine. A tam môže byť presne to, že rodičia majú nervy, že ich 100-krát upozornia a oni ich nejakým spôsobom nerešpektujú. No a často sa prejavuje akýkoľvek problém vo výkone. A v tomto prípade, v prípade detí, je výkon škola.
Takže môžu začať, ja neviem, nejakým spôsobom sa menej učiť alebo sa tak nesústrediť na tú školu. Má zasiahnuť v takomto prípade rodič, že má urobiť teda nejaký razantný krok, alebo čo by ste odporúčali? Lebo zákazy asi veľmi na tínedžerov nefungujú. Ja nie som veľký nadšenec tých takých prudkých zákazov, vyhadzovania mobilov z okien a takýchto vecí, ale je dobré, keď si to všimne, to je už prvý krok, že to vidí a je dobré, keď to otvorí s tým dieťaťom. Nie vždycky sa to stretne s pozitívnou odozvou a ja si myslím, že sú lepšie menšie kroky, ale ktoré tak ako keby dôsledne, konzekventne dodržiavame. Že napríklad dohodneme sa, že ten mobil alebo internet nebudeme používať po nejakej hodine večer. Po 9, po 10 pre stredoškoláka. Že naozaj, že že to je čas na spánok. Čo môže byť teda s veľkým odporom prijaté, hlavne keď sú na to zvyknutí, že v noci komunikujú s ostatnými ľuďmi, no a so svojimi rovesníkmi. No a takýchto vecí môže byť viacej a postupne by som na to išiel. Určite nie je dobré robiť tú takú paniku, že moje dieťa je choré, divné, šibnuté v úvodzovkách. Závislé. Toto nie je dobré. No a samozrejme, to dieťa to aj vidí aj na rodičoch, že ak mamina alebo ocino v kuse sú na internete, ocino hrá, mamina, ja neviem, na sociálnych sieťach, tak ťažko im vysvetľovať, tak, že áno, ty musíš menej. Presne, ty musíš menej. Čiže tie vzory sú určite silné a v podstate odzrkadľuje sa to naše správanie v deťoch. Dá sa možno povedať, že či sú na to nadmerné používanie rizikovejšou skupinou dievčatá a chlapci? Lebo napríklad v štúdii 11, 13 a 15 ročných detí HBSC, ktorej výsledky zverejnili nedávno, tak sa v podstate ukazovalo, že chlapcom to hranie hier tak akoby ventilovalo aj mnoho ich napätia a stresov, pričom dievčatám možno, že tá komunikácia cez internet, ktorá nebola konfrontovaná s reálnym stretnutím, veľmi nepomáha. Ano. Čiže dá sa z tohto dedukovať, že dievčatá sú na tom horšie? Toto je taká zaujímavá vec, lebo tie prvé výskumy pred asi 20 rokmi, keď začali, tak vychádzali, že typický závislák je chlapec hrajúci hry. A to v súčasnosti už neplatí. Z výskumov to vychádza, že sú tak približne 50-50. Áno, viacej chlapcov je závislých na hrách. A tiež treba ešte povedať, to je dôležité povedať, že nie každé hranie je zlé a že každé hranie, že vedie do závislosti. To určite nie. Že hranie hier môže byť veľmi prínosné, aj fajn. Keď je to, rôzne vzdelávacie hry. Ale aj pri tej zábave, keď je to v tom správnom množstve a správnym spôsobom. No a pri tých sociálnych sieťach to sú väčší používatelia používateľky, tak. A zdá sa, že práve pre tie 15-ročné plus mínus sú sociálne siete toxické. Naozaj toxické, súvisí to s ich sebaobrazom často a ide to až do identity ich, často s takým neprijímaním sa svojho tela, s absolútnym porovnávaním sa. Je typické, ako my sme sociálne bytosti a radi sa porovnávame. Ale v tomto období je to zvlášť dôležité, lebo tie dievčatá, a vlastne aj chlapci, ale hlavne dievčatá, sú v tom období veľmi kritické k sebe. No a keď vidia všetky tie pohľady a čo všetko a každý na sociálnych sieťach sa prezentuje ako ten najkrajší, najlepší free-cool in, tak vidia, že oni také nie sú a to vytvára taký nepomer a taký tlak. No a môže to naozaj smerovať do poruch príjmu potravy a do mnohých iných oblastí. No z časti ste mi odpovedali, ale predsa len sa opýtam, hovoríte o tlaku a naozaj na tínedžerov mnohí odborníci to tak definujú, že je vytváraný veľký tlak, napríklad aj teda zo strany sociálnych sietí, čiže zvládajú tento tlak horšie deti alebo tínedžeri, ktorí sú veľa na internete, na sociálnych sieťach? No, vplýva to nejak? A ja si myslím, že áno, že vyzerá to tak. Na jednej strane čím viacej sú na internete, tým viacej sú a na sociálnych sieťach vystavené obsahom, ktoré nie sú vždycky dobré, správne, môžu byť nejakým spôsobom toxické
napríklad so seba poškodzovaním alebo s niečím takým. A na druhej strane taký opačný smer, tá toxická pozitivita sa to volá, že veľa sociálnych sietí alebo obsahu na sociálnych sietí je také, že si úžasný, snažíš len keď sa budeš trošku snažiť a všetko dosiahneš. A to tiež nie je úplne pravda. A keď to oni reflektujú so svojou realitou, tak to vytvára znovu taký nepomer, ktorý môže viesť do depresie alebo tak. Že nie všetko sa im podarí, áno, lebo je aj neúspech, čiže treba im vysvetľovať a zreálňovať sociálne siete. Ideálne by bolo, keby ten algoritmus niekto dokázal skrotiť na tých sociálnych sieťach. Áno, no len ten algoritmus je napísaný tak, aby zvyšoval, my platíme za to, že je to zadarmo našou pozornosťou, takže je urobený tak, aby tá pozornosť tam teda zostávala. Na druhej strane tu máme potom kategóriu šikany, hejtu, kde akoby za tou klávesnicou si aj deti, aj tínedžeri dovolia viac. Prekračujú svoje hranice, možno to, čo by reálne človeku neurobili, tak nemajú problém napísať cez internet. Aký to má potom dopad na ten reálny život, keď online prekračujú hranice? To je pravda. Nazývame to online dizinhibičné správanie, že tie deti sú ako keby také až, a nie len deti, ale aj dospelí, ako keby otrhnuté z reťaze, že sa menej kontrolujú, nielen na sociálnych sieťach, ale celkovo na internete. Takže takto to na nás pôsobí. Čo môže mať aj na druhej strane výhodu, že napríklad IPčko pracuje práve v prostredí internetu a deti sa im tam zveria s takými vecami, s ktorými by sa nezverili v normálnom priestore. Takže to má aj svoje výhody, ale samozrejme to má aj svoje výrazné nevýhody. A ako to bolo ďalej? Áno, že aký to má dopad na ich reálny život, ak online teda prekračujú hranice, tak vy ste hovorili, že sú ako otrhnutí z reťaze. Môže sa aj dieťa, ktoré je napríklad nadmerne na internete alebo veľmi často stať obeťou šikany? Áno. Kyberšikany? Napadla mi prvá vec, že pri tom extrémnom pobyte môže dojsť napríklad k radikalizácii v nejakom smere, lavicovom, pravicovom, náboženskom rôznom. Takže áno. No a samozrejme častejšie vystavenie tým, že pre mladých je naozaj byť na internete, na sociálnych sieťach prirodzeným prostredím. Takže aj tá šikana sa tak spája, že ak zažívajú niečo v škole, tak sa to prenesie aj do sociálnych sietí, do internetu. Je to pre nich prirodzené. No a samozrejme, čím viacej trávia čas na sociálnych sieťach, tak tým viacej sú vystavené aj tomuto. Rozlišujú tieto deti dezinformácie, hoaxy, vedia si povedať, že tak toto je niečo, čo nie je pravda, to vidím, že je to nejaký hoax, alebo tým možno pasívnym prijímaním toho obsahu to vôbec neriešia, jednoducho to nechajú sebou pretiecť a idú ďalej. Správna odpoveď je, že ako ktoré. tak to musím odpovedať, ale je pravda, že mladí ľudia, a dokonca ja mám aj skúsenosť aj s vysokoškolákmi, že keď sa ich spýtam, že odkiaľ berú informácie, tak sú to sociálne siete. Nesledujú klasické médiá ako ja neviem, generácia predtým. No a áno, tým časom stráveným na internete a tým, že sú ešte mladí a často to kritické myslenie nie je tak úplne vyvinuté, tak áno, môžu uveriť aj viacerým veciam. Ale v tomto práve prípade sú na tom veľmi zlé aj napríklad naši dôchodci. Že tam ten čas na sociálnych sieťach, na internete a tým, že oni vlastne majú tendenciu veriť všetkému, lebo však boli zvyknutí, že čo je v telke, to je pravda, tak to môže byť také výrazné u nich. Ako sa prejavuje vytváranie, alebo teda ako funguje vytváranie vzťahov napríklad u detí, ktoré naozaj že hodiny trávia na sociálnych sieťach? Ako ich to ovplyvňuje? No tak zdá sa, že romantické vzťahy, alebo vytváranie romantických vzťahov, alebo vlastne celkovo vzťahov sa mení. Že, to neznamená, že to je zle, že to je všetko zle, no ale z veľkej časti sa to presunulo na internet. Keď sa spýtame študentov, že koľký z vás si teda našli partnera cez internet, tak to naozaj sa stúpa každým rokom a nemusí to byť zle.
To je, otázka je, že v istom momente to musí prehúpnúť do toho reálneho a stretnúť sa a potom je to v poriadku. No. Čiže kým sa ešte dokážem prehúpnúť do toho reálneho a ísť na to rande, tak je to v poriadku. Naozaj mnohé veci sa zmenili. Že ten prvý kontakt je často práve cez internet, no a potom sa to môže prehúpnúť aj do toho reálne. Takto, to neznamená, že to na internete nie je reálne. To je takisto reálne a cítime emócie, to je reálna vec, ale ako keby do toho offline sveta, tak to nazvem. A na druhej strane je ten fakt známy, že mladí ľudia nerozlišujú to online a reálny svet, čiže oni to považujú za úplne štandardný. A ich to rozčuluje, keď o tom hovoríme takto. Áno, čiže nepáči sa im to. Lebo tak, to je pre nich normálny život. No. Je to spojité. Ovplyvňuje možno taký ten zvyk, že má mobil často. Ako to vy vnímate? Lebo vy ste vysokoškolský pedagóg. Čiže vy to vidíte reálne na tých prednáškach, na tých stretnutiach so študentami, že ten mobil je stále na stole? Áno. Áno, je to tak. Je to tak. O to viacej sa človek musí snažiť, aby zaujal ich pozornosť. A tak niekedy sa to podarí, nie vždy. Ale áno, je to tak. Je taký výskum, ktorý hovoril, že stačí, aby ten mobil bol na stole, môže byť aj otočený druhou stranou a naša pozornosť je menšia. Lebo už len ten pohľad nás napadne, že či tam niečo neprišlo, nejaká notifikácia, niečo. Zažívame to FOMO, Fear of Missing Out, ten strach z toho, že nám niečo ujde, že na internete ide niečo, čo je hodnotné a my nie sme súčasťou toho. Takže áno, je to tak. Ako toto vlastne vzniká pri sociálnych sieťach? Lebo tento pocit nemáme napríklad, keď vymeškáme zo školy, že niečo mi ujde, že o niečo prídem. Čiže to je nejaký mozgový, proces v mozgu, alebo čo to spôsobuje? Na tom internete sme radi, tam je to za odmenu. Je to zaujímavé, je to vzrušujúce, je to zábavné. Rozmýšľam, čo ešte? Je to nové vždycky. Takže pre mozog to je vyslovene odmena, ako keby sme cukrík dávali tom mozgu. Tá škola nie je vždycky, bolo by super, keby bola ako za odmenu, ale nie vždycky to tak je. Čiže cítite to aj vy ako pedagóg, že musíte vynaložiť viac energie, aby ste zaujali študentov? Áno. Neexistujú pravidlá, teda, že telefón do tašky, alebo to už pri vysokoškolákoch sa nedá. Dobre, ale tak jedným z pravidiel slušnosti by mohlo byť, že budú vo vreckách, ale tak to už je zase na druhej strane. My sme už hovorili, že aký vplyv to môže mať na romantické vzťahy, že teda možno to nadväzovanie vzťahov je na internete. Mali by si dávať mladí ľudia na niečo špeciálne pozor teda, keď už nadväzujú takto vzťahy na tom internete? Taký je veľa odporúčaní, ako postupovať a ako sa nestretnúť s niekým, kto má iné úmysly, alebo ako si overiť, že či to je reálny človek, alebo tak. A hlavne pri mladých ľuďoch, takých akože nástročných, tak tam to nebezpečenstvo je, že sa stretne s niekým a že bude obeťou napríklad toho groomingu, toho, že bude zneužitý jeho informácie, že pošle nejakú fotku alebo tak to tam môže byť. Alebo pomerne časté v súčasnosti je súčasťou romantických vzťahov často aj posielanie si rôznych fotiek, povedzme, že ten sexting. A do istej miery je to ako keby taká norma, no len to môže byť veľmi rýchlo zneužité. V rámci toho, že to je potom nejako vydierateľné, sú tí ľudia, alebo sa to niekde zverejní a takéto. Tak verme, že mladí ľudia sa budú chcieť čoraz viac stretávať osobne, aj keď áno, keďže nerozlišujú online a reálny svet, tak asi to bude len také naše zbožné želanie. Ale chcela by som sa ešte dotknúť tých naozaj závislých detí a mladých ľudí. Vy ste vraveli, že je to 1% zhruba. Čo sa deje, keď teda je potvrdené, že toto už je naozaj vážna závislosť diagnostikovaná, keď to úplne takto poviem? Trošičku ešte problém v tom, že oficiálne uznaná je iba diagnóza online hrania. Závislosť na sociálnych sieťach tým, že stále vznikajú rôzne iné sociálne siete a sociálne médiá, tie krátke videá, tak, že sa to stále mení, tak to ešte nie je uznané. A aj závislosť na online pornografii nie je úplne tak jasne definovaná.
takže v rámci nejakého aj preplácania možno tej zdravotnej starostlivosti a tak, je to vlastne len od tohto roku možné len pri hrách, lebo tam je to už dobre popísané a overené, ale myslím si, že sa dočkáme toho, že aj tie sociálne siete budú ako keby uznané. To znamená, že nemôžeme hovoriť o nejakej štandardizovanej liečbe? Áno, ešte to nemá oficiálnu diagnózu. A čo sa teda deje? Kde dostanú pomoc rodičia s deťmi, ktorí... Určite treba navštíviť poradňu pedagogicko-psychologickú a minimálne to ako prvý kontakt, ktorý môže potom ďalej posunúť ku odborníkovi, napríklad adiktológovi, ktorý pracuje so závislosťami a napríklad aj na Prednej hore alebo v niektorých zdravotníckych zariadeniach, ktoré sa špecializujú na prácu so závislosťami, tak pracujú aj so závislosťami od internetu. Často je to spojené s niečím ešte ďalším, s gamblingom alebo s niečím takým. Sú to skôr možno teda dospievajúci? Alebo mladí dospelí, hej. Áno, čiže nehovoríme o deťoch, ja neviem, ja do 15 rokov. Ak môžem povedať, že možno dôležitejšie je, ako nastaviť to prostredie doma, aby to nedošlo k tomu 1%. Že tie také základné nastavenia, že keď napríklad jeme, tak jeme spoločne, a pritom nepoužívame žiadne zariadenia mediálne, nepozeráme pritom televízor, ale sme spolu. A keď si to na to zvykneme od detstva, tak to je veľmi dobrá vec. Ďalšia vec, že vyhradiť nejaký čas na to, na ten internet a že treba najprv možno tie povinnosti alebo niečo také a potom dodržiavame to možno všetci v rodine, nejaké takéto pravidlá, alebo s tým spánkom, ako som spomenul, že je veľmi dôležité, aby deti dostatok spali a kvalitne spali. Čo vieme, že nespia. Tá spomínaná posledná štúdia to ukazuje, že čoraz viac detí spí menej ako 8 hodín. Aj keď oni teda argumentujú, tínedžeri, že majú veľa povinností a keď si chcú ukradnúť čas pre seba, tak to musia robiť na úkor spánku. Otázka je, že či ten mobil je práve tá najlepšia cesta, lebo aj to nás pred spaním rozoberie. Áno. Aj s tým modrým svetlom, ktoré to vyžaruje, tak nás to tak. No ale ja si myslím, že hlavne je ten obsah, že keď si tí ľudia tam píšu a riešia nejaké vzťahy a neviem, nejaké drámy, no tak potom sa asi ťažko spí. No. Ako sa pozeráte na využívanie technológií v školách napríklad? Tabletov, internetu. Na sociálnych sieťach nie sú žiaci počas vyučovania, ale vôbec tej technológie ako takej. Je to dobre? Toto je taká otázka, že nemôžem povedať, že je to dobré alebo je to zlé, lebo v istej miere to je na mieste a je to aj správne, ale na druhej strane vieme, že podľa, myslím, že to bol výskum OBSE, bolo, že čím viacej IKT, tých informačno-komunikačných technológií na školách, tak tým horšie výsledky v škole. A že mnohé krajiny to tlačia skôr do toho, že menej používať internetu, menej technológií. Francúzsko napríklad zakázalo mobily na školách a ako tvrdo si to obhajuje a zrejme to má nejaký význam, takže treba byť opatrný. No. Mne sa určite nepáči, že zavádzanie technológie len preto, aby tam boli tie technológie. A že ak áno, tak naozaj musíme, že dá nám to nejakú pridanú hodnotu, niečo viacej, a niečo nám to prinesie ako kontakt s ľuďmi a diskusia a to také normálne. Lebo mnoho aj vzdelávacích nejakých aplikácií alebo platformiem je teda online. A určite sú aj vynikajúce. Že či vlastne vieme my dospieť do štádia, že nebudeme nadmerne na tom internete. Že či to je vôbec reálne? Ja si myslím, že áno, keď je to v tej takej rozumnej miere a na druhej strane aj tie vzdelávacie aktivity nie sú až také ultra príťažlivé ako napríklad hranie, sociálne siete alebo pornografia napríklad. Prekvapili ste ma s tými závislými, že teda zatiaľ nemáme tú úplne štandardizovanú liečbu. Je to možno niečo, čo je vo vývoji, že ešte budeme dlho na to čakať? Takto, liečba už je, tá existuje. Je veľmi podobná ako pri iných nelátkových závislostiach.
pri napríklad pri gamblingu a nakupovaní nadmernom a tak ďalej. Problém je tam s tou abstinenciou, lebo pri závislostiach sa všeobecne smeruje do toho, aby ten človek úplne abstinoval. Lenže tu nemôžeme úplne abstinovať. My nemôžeme toho človeka, že no tak už do smrti. Žiadny internet, veď to by bol ako vyradený zo spoločnosti. Takže o to je to náročnejšie. Takže ako sa to potom teda dá? Dá sa to, ale je to náročné, ale sú naozaj postupy. Využíva sa kognitívno-behaviorálna terapia, jeden z druhov terapii, kde pracujeme so správaním toho človeka, ale aj s tými spúšťačmi, že čo ho láka k tomu, čo sa deje predtým, že či to je nuda a pracujeme s týmto, s odmenou a s takýmito vecami. Čiže asi aj ako pri iných závislostiach je tam to riziko opätovného. Áno, veľké. Že tam teda spadne do toho opäť. No tak verme, že sa to nebude stávať ani deťom, ani dospievajúcim, ani nám staršej generácii či seniorom a že to budeme vedieť nejak zvládať, si to regulovať. Je pravda to, čo ste povedali, že my rodičia sme tí, ktorí by sme mali to strážiť, pretože deti tu od toho nie sú. No, a neuvedomujú si to. A tiež možno treba ako rodičia, alebo ako štáty, alebo dospelí tlačiť na tie firmy, aby chránili tie deti viacej. Lebo tie deti sú obete v tomto. Toto je dôležitá vec. A chrániť v akom zmysle? Napríklad to, aby tie hry neboli práve urobené tak, aby vytvárali tú závislosť. Aby tie algoritmy na sociálnych sieťach neboli urobené tak, že ničia tie dievčatá a pôsobia na nich toxicky. Toto je podľa mňa dôležité. Rozumiem, že nebude vám zobrazovať stále nejaký lebo my potom obsah. povieme, že zakážeme deťom internet, ale nie, spravíme ten internet lepší, aby bol bezpečnejší. No. Tak keď by sme sa toho dočkali, aj keď vieme, že to nie je ľahké skrotiť sociálne siete. Ďakujem pekne, že ste prišli, že ste nám porozprávali o nadmernom využívaní sociálnych sietí a tých rizikách spojených so závislosťou. Naším hosťom bol Juraj Holdoš, psychológ, docent a porozprával nám, ako zabrániť tomu, aby naše deti a tínedžeri sa dostali do kolotoča závislosti na sociálnych sieťach. Ďakujeme, že ste sledovali Klub rodičov, ktorý pripravil portál eduroll.sk a táto epizóda vznikla v spolupráci s webom beznástrach.online od spoločnosti Orange. Želám vám všetko dobré a teším sa na vás niekedy na budúce. Dovidenia.